Ľudia často používajú umelé kvety na výzdobu hrobov. Na hroboch sa potom hromadí odpad, často bývajú preplnené, tých kvetov tam býva veľa a nie je to vždy estetické. Umelé kvety, keď sa likvidujú, vydržia také 2 až 4 roky a keď sa likvidujú, tak zamorujú životné prostredie, lebo to vždycky býva kombinácia viacerých typov prvkov a materiálov. Bývajú tvorené aj sviečky, nie sklenené, ako by mali byť, ale bývajú často plastové, kombinácia s ťažko rozložiteľným odpadom. Triedený odpad sa vo veľmi nízkej miere využíva na zneškodňovanie tohto odpadu. Obce na to nemajú peniaze, ale zase všetko sa dáva do zmesového odpadu, ktorý silne zaťažuje rozpočty obcí, pretože je drahý. V minulosti sa často používali prírodné materiály. Na výrobu vencov sa využívala čečina, šišky, rôzny materiál, žaludie a podobne, všetko, čo našli ľudia v lese. Na kvetinovú výzdobu sa používali aj kvety, ktoré si ľudia pestovali sami doma. Tie kvety potom aj dlhšie vydržia. Taký chryzantému, keď si ľudia kúpia na trhu alebo vypestujú doma, keď ju správne zasadia a keď ju správne vypestujú, a tak im môže vydržať až do prvých mrazov. Keď ju dajú do nejakého vedierka s vodou, tak v podstate tá chryzantéma ostáva živá a môžu ju využívať aj ďalšie roky. V súčasnosti sú hlavné trendy využívať prírodné materiály a živé kvety. Tie živé kvety sú aj významným zdrojom pre hmyz a pre včely, ktoré potom v krajine ostávajú. Na umelých kvetoch sa nemá ako hmyz živiť a potom tá diverzita druhov klesá.